svojej duši. A ja by som chcel, aby sme pozreli do Božieho slova, ktoré je zapísané v prvom liste Korinským 9. kapitoli. Prvý list Korinským, kapitola 9. Budeme čítať prvý list Korinským, kapitole 9, od 24. verša a následovne. V mene Pána Ježiša. Či nevíte, že tí, ktorí bežia o závod, bežia síce všetci, ale iba jeden berie víťazné? Bežte tak, aby ste uchvátili. A každý, kto zápasí, zdrža sa všetkého, a tamtí teda preto, aby dostali porušiteľnú korunu, ale my neporušiteľnú. Preto aj tedy, tak bežím, ako ten, kto nebeží neisto, tak šermujem pesťou, ako niečo by som bil do povetria, ale do tvári bijem svoje telo a podmaňujem ho, aby som snáď iným kážuť nebol sám taký, ktorý sa nedokázal. Toľko slov. V prečítanom texte Božieho slova nám Pavel píše o určitom zápase, že ako ľudia zápasia za určité veci. A pravda, že ukazuje, že to je určitý príklad, aby sme my tak zápasili v svojom duchovnom živote. Pravda, že hovorí, že tí, ktorí bežia o závod, len jeden berie víťazné. Ale my sme tí, ktorí každý jeden z nás, keď budeme bežať o závod, keď budeme závodiť, budeme môcť dosiahnuť každý ten cieľ večného života. Teda keď ukazuje nám Božie slovo, že tí v tomto danom príklade, že tí, ktorí bežia a idú o porušiteľnú korunu, ale my sme tí, ktorí bežíme o neporušiteľnú. Ale si všimnime, že Pavel apoštol tu ukazuje a hovorí, každý, kto zápasí, zdrža sa všetkého. Drahí bratia a sestra, toto je veľmi dôležité pre nás, náš beh a náš zápas, aby sme sa vedeli zdržať všetkého. Čoho sa zdržať? Všetkého toho, čo je hriechom. Aby sme boli ľudia, ktorí by sme boli na určitý spôsob práve chodiaci v spravodlnosti. Včera nám bolo hovorené čiastočne o tej spravodlnosti. Aby sme boli posvetení tou drahocennou krvou obeti Ježiša Krista, a v tých oblastiach potom sa budeme môcť dostať k určitému víťazstvu, kde skutočne máme určitý boj, aby sme bojovali, aby sme zápasili, ale nám je dôležité, aby sme si uvedomili, že keď máme ten boj, keď sme prišli k Bohu, keď sme ľudia, ktorí skutočne hľadáme možnosti, aby sme dosiahli večný život. Pavel apoštol v prečítanom texte dal určitý príklad, že ako ľudia bojujú a zápasia a všetkého sa vzdávajú. A nám je dôležité poznať, že my, ktorí zápasíme o čo? Blahoslavený muž, ktorý znáša pokušenie, lebo keď bude skúsený a dokáže sa, dostane korunu života, ktorú Pán sľúbil tým, ktorí ho milujú. O čo zápasíme? O korunu života. Aby sme skutočne boli ľudia, ktorí by sme nasledovali Ježiša Krista, prepoznali, ako nám brat to ukázal, kde bolo prečítané, že ten, kto skutočne bude veriť v Syna Božieho, dostane večný život. Aby nezahynul, ale mal večný život. Teda, aby sme ľudia boli tí, ktorí by sme dôverovali v Ježiša Krista, a takýmto spôsobom prepoznávali, že musíme, už keď sme prišli na tú cestu, rozhodli sme sa a nasledujeme, hľadíme na Ježiša Krista, ktorý nám dal úpravy, aby sme takýmto spôsobom aj vedeli ďalej v svojom živote bojovať a zápasiť, lebo je dôležitý koniec. Hovorí nám Božie slovo, kde prepoznávame, že nie ten, kto by započal, ale ten, kto zotrvá až do konca. Teda my poznáme mnohých ľudí, ktorí započali a už dnes nie sú medzi nami. Ale nám je dôležité, keď sme započali kráčať za Ježišom, keď sme si uvedomili, že potrebujeme, aby sme skutočne
nasledovali Ježiša Krista a boli tí, ktorí budeme zápasiť o určité hodnoty, ktoré Boh nám dáva, poznať, aby sme v tom všetkom prepoznali, že je dôležité, aby sme zápasili, aby sme bojovali a v tom, k čomu? Za záchranu svojej duši. Hovorí, že aby som počul o vás, Pavel píše Filipenom, aby som počul o vás, že stojíte v jednom duchu, v jednou dušou, spolu zápasiať za vieru evanjelia. Teda toto je dôležité, aby sme skutočne boli ľudia, ktorí by sme prepoznávali a hľadali možnosti, kde by sme dosahovali tie veci, ktoré Boh má pre nás, aby sme zasiahli do svojho života a boli tí, ktorí by sme neodustávali. Drahý brat a sestra, tak mnohokrát som si všimol, že v našich priestorách ľudia sú tí, ktorí, keď ide o určitý boj, keď je potrebné niečo byť v trpezlivosti, zostať, tak odustávajú. A prepúšťajú veľké Božie požehnanie. Ale si všimnime, ja som už to niekedy pripomínal, ale si všimnime, v tomto prípade chcem práve pripomenúť, aby sme videli, že ako je dôležité zápasiť o určité veci, ktoré máme vo svojom srdci, aby sme ich aj dosiahli. Keď si vezmeš a keď budeš vidieť, že máš určitý cieľ, že máš určitý boj, je dôležité neustávať a prísť až do konca. Určitá žena, ktorá prijala Ježiša Krista, bola tá, ktorá milovala svoju susedu. A prišla k nej a hovorí jej, chcela, aby bola zachránená, chcela, aby bola spasená. A hovorí jej o Kristovi, prídi a počuj Božie slovo. A táto žena suseda ju vyfliaskala a vyhodila von. Nechoď mi s takým. Ale táto žena neustála, sestra, ktorá bola znovu zrodená, ona neodustála. Pretrpela určitú bolesť, pretrpela určité pohanenie, bola vyhodená jednoducho zo dvoru. A ona ide znovu a hovorí, prídi, potrebuješ aj ty spasenie svojej duši. Nevieš, ako je to krásne, žiť s Bohom. A táto znovu bola tá, ktorá bola arogantná, vyhodila ju von. Ale táto až po tretí raz neodustáva. Možno by niektorí ľudia, páš ma briga, čo mňa má briga po nej, keď ma nechce, keď ma už vyhodila, keď ma už vyfriaskala, keď už tak dokázala, že to nechce, zahynie. Ale nie, ona ešte raz ide, už po tretí raz. A táto žena suseda povedala, no dobre, idem. A si myslela, už na mne nedosadzuje, už pôjdem. A tá žena prišla do zhromaždenia a robila pokánie a prijala Svätého Ducha. Drahý brat a sestra, tvoj zápas, cieľ tvojho boja je, aby si skutočne bol ten, ktorý by si nasledoval svojho Boha a dosahoval toho, čo vlastne Boh má pre teba. A Pavel apoštol na jednom mieste hovorí takto. A tým cieľom, teda majú určitý cieľ, aj úsilie, pracujem, Pavel apoštol hovorí, že on má určitý cieľ a má úsilie a pracuje, zápasiac podľa jeho pôsobenia, podľa Božieho pôsobenia, ktorý pôsobí vo mne v moci. Teda, drahí brat a sestra, keď sme prijali Ježiša Krista, prepoznajme moc toho slova, prepoznajme moc evanjeliuma, prepoznajme moc tohoto slova, kde hovorí aj na určitom mieste, keď Pavel píše Židom a hovorí, že lebo Božie slovo je živé a účinné a ostrejšie na obie dve strany, ostrejšie nad meč, a takýmto spôsobom spôsobné rozsúdiť myšlienky a mysli srdca. Drahí brat a sestra, keď toto slovo má takú moc, dovoľme mu v svojom živote, aby sme skutočne aj my sa podriadili tomuto slovu a zároveň boli pôsobiaci alebo boli zápasiaci za to, k čomu sme povolaní, aby sme to dosahovali, aby sme to zažívali v svojom živote. A Boh je ten, ktorý chce, aby jeho cirkev bola tá, ktorá by to všetko zažívala v svojom každodennom živote. Všimnime si, kde Pavel píše, na určitý spôsob dáva svoje vlastné svedectvo a hovorí, že o čo on vlastne bojuje.
keď bol zastavený, vieme, ako bol Pavel zastavený v svojom živote a razom tedy Pavel sa pýta, Pane, a čo mám robiť? A teraz hovorí, a je to jeho svedectvom, hovorí, ale milosťou Božou som, čo som. A jeho milosť mne preukázaná nebola nadarmo, ale som hojnejšie pracoval, než oni všetci. Avšak nie ja, ale milosť Božia, ktorá je so mnou. Drahí brat a sestra, takýmto spôsobom prepoznávajme, že Pavel apoštol bol ten, ktorý mal mnohé zápasy v svojom živote. Ku koncu svojho života on hovorí, ja som dobrý bojoval, vieru som zachoval. K čomu je dôležitý tento boj, aby sme skutočne boli tí, ktorí by sme mohli byť víťazi, ako to hovorí v zjavení Jána, kde dôležité je, aby sme si uvedomili a prisvojili, že by sme prišli k tomu a boli v svojom živote víťazi. Keď v svojom duchovnom živote budeš víťaziť a budeš víťaz, oslonujúc sa alebo hľadiať na Ježiša Krista, Ježiš Kristus je ten, ktorý dáva určité sľuby a hovorí takto. Tomu, kto víťazí, dám jesť z dreva života. Adam bol vyhnaný z rája, aby nejedol z dreva života. A ak budeš v svojom živote víťaziť, a budeš skutočne zápasiť, aby si dosahoval víťazstva, Boh je ten, ktorý ti dá z dreva života. Hovorí, že tomu, kto víťazí, neuškodí druhá smrť. My vieme a poznáme, druhá smrť je ohnivé jazero. Takýmto spôsobom prvej smrti sme podložení každý jeden z nás, ale druhá smrť je ohnivé jazero. Teda, ak budeš víťaziť v Kristu Ježišovi, druhá smrť ti neuškodí. Hovorí, tomu, kto víťazí, dám jesť zo skrytej many a dám mu biely kamienok a na kamienku napísané nové meno, ktorého nevie nikto, iba ten, kto ho berie. Drahí brat a sestra, aby sme prepoznali, že toto slovo, tak mnohokrát ľudia hovoria, že to je kniha, to je napísané slovo, ale táto kniha pre nás má byť mana. Mana, ktorá prichádza od Boha, aby sme boli krmení v svojom duchovnom živote, aby naša duša bola krmená na veky, keď počujeme Božie slovo, aby sme ho prijali a boli posilnení a takýmto spôsobom si uvedomili, že toto slovo je to, ktoré posilňuje a buduje tú vieru, ktorá je rázdaná do nášho života. Potom hovorí ďalej, ak budeme skutočne si uvedomiať, že zápasíme za záchranu svojej duši a zápasíme preto, aby sme boli ľudia, ktorí by sme obstáli v nebeskom kráľovstve. V tom nebeskom kráľovstve, keď prídeš do nebeského kráľovstva, máme určitý sľub, že tomu, kto víťazí, kto ostrihá až do konca moje skutky, tomu dám moc nad pohanmi a dám mu ranú hviezdu. Drahí brat a sestra, toto je hovorené aj v určitých tajomstvách. Aby sme toto pochopili, tento sľub, je dôležité, aby sme hľadali Božiu tvár a aby sme to mali určité zjavenia, čo to vlastne má byť pre mňa tá rána hviezda, aby sme, aká je to moc nad pohanmi, aby sme skutočne boli ľudia, ktorí by sme mohli byť tí, ktorí by sme zápasili v svojom každodennom živote o to, aby sme dosiahli tieto veci. Kde hovorí, že ten, kto víťazí, bude odiatý bielým rúchom a nevytriem jeho mena z knihy života a vyznám jeho meno pred svojim otcom a pred jeho anielmi. Drahí brat a sestra, toto je dôležitá vec pre každého jedného z nás. Pamätáte sa, ako to Pán Ježiš povedal? A hovorí takto: ak by sa ktokoľvek hanbil vyznať mňa pred týmto svetom, a ja sa budem hanbiť vyznať ho pred Otcom svojím a pred anielma. Tedy je veľmi dôležité, aby ja a ty, aby tvoje meno bolo počuté v tom vyznaní, že tvoje meno je povedané a vyznanie pred Otcom a pred anielmi nebeskými, pravda, že vtedy, keď budeš stáť ako pred sudcom. Teda je dôležité, aby sme dosiahli toto vyznanie, aby sme boli skutočne zapísaní v tej knihe života a aby sme dosiahli to biele rúcho, ktoré bude ako svadobné rúcho. Pamätáme sa, že nedávno nám bolo hovorené o tej svadbe a bol tam určitý človek, ktorý sa našiel bez svadobného rúcha. Ale my potrebujeme, aby sme sa pripravili, aby sme skutočne hľadali, prečo ten
človek nemal svadobné rúcho, pretože jednoducho prišiel a neohlásil sa u toho majiteľa. Nehľadal toho, v našom prípade by sme mohli povedať, nehľadal Ježiša Krista, aby sa s ním stretol. Pán Ježiš povedal, nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Teda nemôže nikto na tomto svete prísť k spaseniu svojej duši len skrze Ježiša Krista. Hľadíme na neho, sme tí, ktorí by sme skutočne bojovali a zápasili v svojom každodennom živote. A Boh je ten, ktorý nám dáva možnosti, aby sme toto dosiahli a víťazili v tom predivnom mení Ježiša Krista. Pravda, že na neho očakávame a hľadáme možnosť, aby sme boli ľudia, ktorí by sme mohli aj víťaziť. Všimnime si, že my ako ľudia, ktorí patríme do cirkvi, ako ľudia, ktorí sme tí, ktorí máme určité možno známosti Božieho slova, ktorí sme rozhodli, že chceme nasledovať toto spasenie, chceme nasledovať túto cestu, ako nám brat povedal, že Pán Ježiš povedal, ja som tá cesta, pravda i život, teda chceme nasledovať Ježiša Krista, ale aby sme boli tí, ktorí by sme skutočne hľadali možnosti, ako to on žiada od nás, aby sme takým spôsobom boli pripravení, boli chodiaci v spravodlnosti a boli úplne, ak by sme mohli povedať, že ako včera, čo nám bolo povedané, aby sme mali úplne to oblečenie, čo potrebujeme v svojom každodennom živote, aby sme vedeli a mohli zápasiť v svojom živote. A hovorí nám Pavel apoštol, že a keď je niekto zápasí, nebude korunovaný, keby nezápasil zákonite. Drahý brat a sestra, ako ty zápasíš o svoju vlastnú dušu? Či je zákonitý zápas v tvojom živote? A keď hľadíme do Božieho slova, aby sme pochopili, že aká má to byť zákonitosť nášho boja, nášho zápasu o záchranu našej duši, aby sme skutočne videli, Pán Ježiš, keď bol chodiaci po tejto nízkej zemi, on je ten, ktorý hovoril a prišiel určitý človek k nemu a hovorí, Pane, učiteľu, ktoré je najväčšie prikázanie v zákone? A Pán Ježiš odpovedá a hovorí, milovať budeš svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou a blížneho ako samého seba. A na týchto dvoch prikázaniach visí celý zákon aj proroci. Teda aký je boj zákonitosti? Láskou. V tomto svete sa bojuje nenávisťou. Ale my musíme hľadiť na Krista. Ako on bojoval, drahý brat a sestra. Ako on, ktorý povedal všetko, ako on prejde. A začal hovoriť svojim učeníkom, syn človeka musí byť vydaný najvyšším kňazom a odsúdia ho a tomu podobné. Ako bojoval. Keď bol obžalovaný, keď žalovali, neotvoril svojich úst. Pretože vzal môj hriech a náš hriech vzal. On niesol náš hriech. On bol obžalovaný pre určité hriechy, ale on neotvoril svojich úst. A na ostatok, keď už bol pribitý na kríži, hovorí, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. A to je úplné víťazstvo, drahý brat a sestra, kde hovorí Pán Ježiš, že hľa, knieža tohoto sveta je teraz vyvržené von. Nepriateľ ľudskej duši nemá právo, aby prišiel, aby žaloval na tých, ktorí skutočne rozhodli, aby bojovali za záchranu svojej duši. Nemá viac prístupu do neba. A teda, aby sme skutočne boli ľudia, ktorí by sme nezápasili, ako by sme my mysleli, že bude dobre zápasiť. Ako to vidíme, že tak mnohokrát ľudia zápasia proti ľuďom a ľudia sa postavia proti ľuďom. Nie nám je zápasiť, my sme včera počuli zvláštne slovo, že nie nám je zápasiť proti človekovi, ale aby sme vedeli zápasiť a bojovať o záchranu svojej vlastnej duši a aby sme boli tí, ktorí by sme zápasili zákonite, podľa Božích zákonov. Takýmto spôsobom, drahý brat a sestra, tak mnohokrát, keď budeš bojovať, prídeš k určitým nadprirodzeným zjavom v svojom každodennom živote. By som chcel len pripomenúť, i keď to bolo v starozákonnej dobe, to bola skutočná vojna,
Ale Jozafát ako bojoval proti svojmu nepriateľovi. On je ten, ktorý sa oslonil na svojho Boha a on prichádza k svojmu Bohu a hovorí: Hospodine, my nemáme síly a nevieme, ako sa boriť proti tomu veľkému množstvu vojska. A tam ďalej, ak vás to zaujíma, myslím, že je to 2. Paralipenom 20. kapitola, to myslí, a tam hovorí o celej tej vojne. Ale si všimnime, že Jozafát kráľ bol ten, ktorý prichádza k Bohu a Boh je ten, ktorý skutočne mu dáva odpoveď. Neboj sa. A potom kráľ už taký, ako mal určité úpravy a hovorí svojmu ľudu: nebojte sa, ideme do boja. Ale sa nebojte, a dopredu, do prvých radov postavia hudobníkov a spevákov a ozbrojenci išli naposledy. A ako začali sláviť Boha, ako začali ďakovať Bohu, v nepriateľskom tábore sa strhol boj. A pokým Izrael prišiel na boisko, nebol tam ani jeden živý nepriateľ. Drahí brat a sestra, toto je jeden príklad, aby sme si uvedomili, že v našom živote my pravda, že bojujeme nie, aby niekto zahynul, lebo náš boj je proti mocnostiam temnosti, nie proti určitým osobám, kde určitý človek sa pýta, keď píše tam, že a v nebi nastal boj. A niekto sa pýta, a koľky zahynuli. Nebolo tam zahynutie, ale tam bolo o to, že určitá čiastka už nemala právo, aby sa postavili pred svojím Bohom. Určitá čiastka, ktorí sa zbúrili proti Bohu, určitá čiastka, ktorá bola nájdená v hriechu, už bola vydvojená a už nemajú právo zastať pred svojho stvoriteľa. Drahí brat a sestra, aby sme my vedeli bojovať o to, keď sa postavíme ten súdny deň pre svojho Boha, aby sme išli slobodne, aby sme išli tým spôsobom, ako nám hovorí. A keď budete vidieť, že sa to všetko deje, vy pozvínite svoje hlavy a povedzte: hľa, ide naše vykúpenie. Aby si skutočne bol ten, ktorý budeš uistený dnes: ja mám vykúpenie, ja som spasený. Drahý brat a sestra, nedovol, aby ťa niečo oklamalo, ale buď ten, ktorý budeš mať svedectvo. Ak dnes nebudeš mať svedectvo, že si spasený, je otázka, či budeš potom spasený, a potom sa už nedá nič napraviť. Ale dnes je dôležité, aby si vedel: som spasený krvi obeti Ježiša Krista. Som ospravedlnený krvi obeti Ježiša Krista. A to ti môže potvrdiť tvoj duch. A keď sa postavíš na svojej modlitbe pred svojím Bohom, Boh je ten, ktorý ti potvrdzuje. Pamätáte sa, ako sa to stávalo, keď určití ľudia prichádzajú a stretávajú sa so svojím Bohom a zjavuje sa sláva Božia. Pripomenieme, nebudeme rozprávať, ale pripomenieme len Izajáša. Izajáš vidí Božiu slávu a hneď vidí: beda mne, lebo som poškvrnený chtou. A keď budeš v blízkosti svojho Boha, Boh je ten, ktorý ti potvrdí, aký si ty pred ním. A to je to najdôležitejšie, drahý brat a sestra. Keď ty budeš mať svedectvo: môj Boh ma očistil, môj Boh ma vedie takýmto spôsobom, a aj on ti dá svedectvo a povie, nazve ťa po tvojim menom a povie: môj ľúby synu alebo dcéra. Drahý brat a sestra, potrebné je, aby sme prepoznali, že v Kristu Ježišovi je všetko dôležité v našom živote, aby sme skutočne vedeli nasledovať svojho Boha a boli tí, ktorí by sme dosahovali tieto boje, kde už pripomenutý Pavel bol ten, ktorý hovorí. Pravda, že už pred svojim odchodom, už pred svojou smrťou prepoznáva, že už prichádza koniec, a on hovorí, Pavel píše Timoteovi: lebo ja som už v pokuse obetovaný, liatou obeťou, a čas mojho odchodu sa už dostavil. Bojoval som dobrý boj, beh som dokonal, vieru som zachoval. Toto je dôležité, drahý brat a sestra. A za týmto už mi je odložená koruna spravodlivosti, ktorú mi dá Pán odplatou v ten deň. On, ten spravodlivý sudca, a nie len mne, ale aj všetkým, ktorí milujú jeho príchod a zotrvajú až do konca. Dôležité je, a sme vyzvaní, aby sme skutočne zotrvali až do konca, kde na určitom mieste
hovorí, a sám Boh je ten, ktorý dáva napomenutia a hovorí, nič sa neboj, teda je to určité posilnenie tohoto človeka. Nič sa neboj toho, čo máš trpieť. Hľa diabol uvrhne niektorých z vás do žalára, aby ste boli skúsení a budete mať súženie 10 dní. Buď verný až do smrti a dám ti korunu života. Buď verný až do konca. A vtedy tvoj zápas bude vyplatený. Vtedy tvoj zápas bude mať určitú cenu. Vtedy tvoj zápas bude mať určitú drahocenosť, aby si skutočne slobodne mohol zastať pre svojho Boha. A Boh je ten, ktorý ti chce dať tieto veci, aby si prepoznával, že keď budeš hľadiť na Ježiša Krista, on je ten, ktorý skutočne ti chce dať, teda zápasiť. O čo vlastne my zápasíme? Aby sme mohli byť tí, ktorí by sme mali určitú silu, postaviť sa proti každému hriechu, postaviť sa proti každému útoku diablovmu a aby sme mohli vo svojom duchovnom živote aj víťaziť. Všimnime si, čo hovorí Jákob a vedie nás k tomu, hovorí: a jestli sa niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí od Boha, ktorý dáva proste všetkým, nevyčituje a bude mu daná. Teda, ak sa ti niečo nedostáva, hľadaj od Boha, Boh je ten, ktorý ti dá. Ale nech prosí vo viere, nič nepochybujúc, lebo ten, kto pochybuje, podobá sa morskej vlne, hnanej a zmietanej vetrom, lebo nech sa nedomnieva taký človek, že dostane voľačo od Pána. Muž dvojej mysli je nestály na všetkých svojich cestách. Ak máš pochybnosti, ak nemáš dostatok viery, nedostaneš. Drahý brat a sestra, či bojuješ o to, aby si mal nadostať viery, aby si s vierou predstupoval pred svojho Boha a všetko, čokoľvek Boh ti chce dať, aby si to aj dosiahol. Sme v určitom spoločenstve, ktoré menujeme cirkev. A táto cirkev je, hovoríme a dôverujeme, že túto cirkev buduje sám Kristus. Hovorí Pán Ježiš Petrovi: Petre, na tom vyznaní ja vybudujem svoju cirkev a nepremôžu ani bráni pekla. Teda, aby sme boli určitá cirkev, ktorí by sme boli silní, aby sme mohli premáhať aj brány pekla, aby sme mohli byť tí, ktorí by sme víťazili v každých okolnostiach, je dôležité, aby si mal vieru a bez pochybnosti. Drahý brat a sestra, teda v takomto boji je dôležité, aby si na prvom mieste dosiahol tú spravodlnosť. Spravodlnosť to od Boha, kde nám hovorí, Pavel apoštol hovorí, že ospravedlnený sú skrze vieru, máme pokoj s Bohom skrze Ježiša Krista. Takúto spravodlnosť, takejto spravodlnosti a pravda, my sme tí, ktorí budeme hľadať Božej spravodlnosti, aby sme mohli chodiť. Tejto spravodlnosti musíš chodiť, aby tvoja viera mohla byť pôsobiaca, lebo bez viere nie je možné ľúbiť sa Bohu. Teda spravodlnosť, ktorú Boh dáva v Kristu Ježišovi, je dôležité, aby sme v nich chodili, teda aby sme boli tí, ktorí si uvedomujeme. Ideš o určitý zápas, rozhoduješ, aby si niečo skutočne dosiahol od svojho Boha, prehliadni svoje srdce a svoje myšlienky, aby si hľadal možnosti, aby si bol čistého srdca a čistej myšlienky. Aby si takýmto spôsobom bol ten, ktorý by si dosiahol skutočne víťazstvo a toho, čo potrebuješ, skrze vieru aj dosiahol. Bol určitý človek, ktorý žil niekde, kde bolo prebudenia, kde Duch Svätý pôsobiaci bol, kde bolo aj uzdravenia, a kde ľudia prichádzali a vyznávali svoje hriechy. Teda milosť Božia bola tam zjavovaná. A on už ako veriaci doma sa povadil s manželkou a ide na služby. A pred vchodom spadol dolu, zodvihne sa a znovu spadol. Zodvihne sa o potretie. Čo je toto? A Boh mu prehovára: vráť sa domov. A zriaď sa, pýtaj si odpustenie od svojej manželky. A potom prídi predo mňa.
A on odišiel domov, hovorí, že kľakol si pre svoju manželku. Pýtal si odpustenie, vyrovnal svoju cestu a potom zišiel tam, kde Boh bol pracujúci. Tam, kde ľudia boli uzdravení. Tam, kde Duch Svätý bol pôsobiaci. Tam, kde Boh bol prítomný. Tam, kde ľudia robili pokánia a skutočne hľadali Božej tvári. Drahý brat a sestra, teda zápasme o vieru bez pochybnosti, aby sme mohli byť ľudia, ktorí by sme mohli dosiahnuť toho, čo Boh skutočne sľúbil svojej cirkvi. Keby sme išli do zjavenia Jána, tam by sme mohli vidieť, že a ducha nevesta hovoria, prídi, Pani Ježišu, vediac a uvedomiac si, že už sme v posledných časoch, ale hovorí tam, že a neveste sa dalo, aby sa ozdobila. Drahý brat a sestra, potrebuješ ozdobiť svojho Boha. Aké to ozdoby my potrebujeme? Hovorí nám Božie slovo, kde Pavel píše, že a ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť. Proti takým veciam nie je to zákon. A to sú tie ozdoby, ktoré ty a ja potrebujeme ako cirkev živého Boha. Aby sme boli tí, ktorí by sme mohli bojovať s týmito vecma. A to je tá zákonitosť. Bez lásky nemôžeš ničoho dosiahnuť od Boha. Aby si skutočne skrze lásku mohol zákonite bojovať a dosahovať skrze vieru to, čo Boh má pre teba. Boh má mnohé veci, mnohé zjavenia pre teba. On už čaká, kedy ty otvoríš svoje srdce. On už čaká, kedy vybuduješ svoju vieru. On už čaká, kedy rozhodneš, že chceš hľadať Božej tvári. On už čaká a skutočne je pripravený dať hojnosti. Nie trochu, v hojnosti. On je prebohatý v svojom bohatstve a svojich daroch. Drahý brat a sestra, on je ten, ktorý očakáva, kedy môj národ sa rozhodne, aby bol očistený, kedy môj národ sa pripraví, aby mohol prijať moje požehnanie. Drahý brat a sestra, kedykoľvek prídeme na toto miesto, ak je tu väčšinou myšlienkou neveriacich, ak je tu väčšinou myšlienkou, ktorí majú svoju myšlienku, že áno, my veríme, že Boh je. Ale, drahý brat a sestra, všimnime si, že čo Pán Ježiš povedal na určitom mieste, aby sme aj o toto zápasili a boli tí, ktorí by sme dosiahli. A Pán Ježiš povedal na určitom mieste, vy sa spamätáte o tých veciach, hovorí, nie každý, kto mi hovorí, Páne, Páne, vojde do nebeského kráľovstva. Teda kto potom zíde do nebeského kráľovstva? Hovorí tam ďalej. Tí, ktorí vykonávajú vôľu môjho nebeského Otca. Či ju vykonávaš v svojom živote? Ak áno, tak môžeš mať nádej, že si spasený. To je tvoje svedectvo v tvojom srdci a Boh ti to aj potvrdí. Teda potom sa nebudeš báť. Vtedy nebudeš v strachu, čo sa zajtra bude diať. Nezáleží, čo vonku skutočne sa deje, ale záleží, čo sa deje v mojom srdci. Že som pripravený, aby Boh bol ten, ktorý dal svoje pôsobenie, prišiel a zjavil sa svojej sláve, kde skutočne budeme prepoznávať každý seba samého, aby sme takýmto spôsobom víťazili a dosiahli konečné víťazstvo našej nádeje, kde každý den z nás sme prišli a vyznali sme Ježiša Krista ako svojho spasiteľa tým cieľom, aby sme dosiahli večný život. Drahý brat a sestra, lenže je dôležité, aby sme v tom dorastali. Myslím si, že mnohí z nás sme prišli a vyznali Ježiša Krista možno zo strachu, aby sme nehoreli v pekle. Ale nech je tvoj strach vybudovaný v lásku v živého Boha.